Ako si vytvoriť svoju uzavretú súkromnú skupinu na portáli liches.org, práve v tomto videu sa na to spoločne pozrieme. Poďme na to. V tejto chvíli dávam zdieľať obrazovku, aby sme všetci dobre videli. No a predpokladám, že každý z vás je v tejto chvíli prihlásený pod svojím kontom, aby ste si túto miestnosť vedeli vytvoriť. Ja som teda prihlásený pod svojím prihlasovacím menom Michal V. Čo je dôležité? Dôležité je ísť v tomto menu vľavo hore na záložku Community. Ja to mám teda v angličtine, ale analogicky vlastne v akomkoľvek jazyku nájdete všetky tieto popisky. A tu je dôležité ísť do sekcie Teams alebo Týmy. Klikneme na ňu. Ja už tu mám nejaké týmy aj staršie vytvorené, ale v tejto chvíli si vyskúšame založiť svoj vlastný nový tým. Klikneme teda na tlačítko New Team alebo Nový tým a v tejto chvíli sa dostávame do menu, kde ho vlastne vytvárame. Ako prvé si teda treba zvoliť názov týmu a ja ho zvolím, ja si to rovno pripravím a dám, nazvem ho majstrovstva základných škôl BA kraja 2020, ktoré možno budem organizovať. Teraz je tu druhá kolónka a tá je veľmi dôležitá, pretože v tej si môžete zvoliť, že či do tejto skupiny môže vojsť kdokoľvek bez toho, aby vy ste mali na to nejaký dosah. To znamená, v tom prípade by som tu zaškrtol free for all, alebo chcete, že každý, kto chce do tejto skupiny vojsť, tak vám musí poslať žiadosť a vy tú žiadosť o jeho vstup musíte potvrdiť. Ja chcem práve túto možnosť, preto si sem zaškrtneme confirmation is required to join. Nakoľko chcem, aby do tej skupiny vošli iba tí ľudia alebo tí hráči, ktorých tam práve budem potrebovať. Location, tu si môžeme nastaviť alebo napísať, že Bratislavský kraj, napríklad, keďže to bude v rámci Bratislavského kraja tie majstrovstva, description alebo popis, sem môžeme v podstate napísať nejaké dôležité údaje, ktoré chcete, aby tí hráči videli bez ohľadu na to, že či už v tej skupine sú prijatí alebo nie sú. To znamená, že oni keď uvidia tú skupinu, uvidia tam aj tento popis. To znamená, je sem dobre dať napríklad odkaz na propozície alebo odkaz na kľudne aj na nejaké takéto video, ako tam vstúpiť do tej skupiny a podobne. Ja sem v tejto chvíli napíšem nejaký popis, dám som, že propozície. Link v tejto chvíli nemám, ale keby som ho mal, tak ho sem ešte skopírujem, takže dám som iba takto, že propozície. No a prichádzame k tej ešte poslednej dôležitej časti a to je vlastne táto captcha, to znamená, že každý, aj vy, keď tu vytvárate túto skupinu, musíte, alebo ono vám to dáva, vyriešiť jednoťahový mat. Pre tých, ktorí ste šachisti, to môže byť elementárna záležitosť a pomerne jednoduché. Rád by som vás však upozornil na to, že všetci, kto budú chcieť do tejto vašej skupiny vojsť, budú musieť takýto jednoťahový diagram vyriešiť a stretol som sa už aj s tým, hlavne keď sme organizovali nejaké turnaje pre začiatočníkov, že títo ľudia to napríklad ešte nevedeli vyriešiť. Tomu sa budeme venovať ale v ďalšom videu, takže v tejto chvíli ja tu vidím, že môžem dať dámu na F7 mat, on mi tu vlastne ukáže checkmate, no a v tejto chvíli kliknem na new team alebo nový team. Aha, takže popis musí byť dlhší ako 30 znakov, tak dám sem propozície, ja neviem, odkaz na live stream, odkaz som napísal, takže dáme odkaz. Čo sem ešte môže byť dôležité, kontaktná osoba a telefónne číslo. Asi čokoľvek, čo vás nie že napadne, ale čo je dôležité, aby tí ľudia vedeli prípadne sa s vami spojiť, prípadne nejakých komplikácií. Skúsme teraz, či nám to pôjde. Áno, už nám to ide. Takže v tejto chvíli vlastne máme vytvorenú našu skupinu.
Tuto vidíte, že zatiaľ je tu iba jeden člen, to je vlastne ten, kto túto skupinu aj založí. Ten člen, kto i tú skupinu založí, má zhodou okolností aj takú funkciu, že je team leader, to znamená, že on má nejaké extra právomoci na to, čo môže v tej skupine robiť, ale to si opäť ukážeme v ďalšom videu. V tejto chvíli sa nám podarila vytvoriť skupina a keď ideme naspäť do nášho konta a teraz pôjdeme opäť do záložky community, klikneme si na Teams, tak v tejto chvíli medzi mojimi týmami alebo my teams by sme mali vidieť áno, majstrovstvá zo Show BA 2020, ktorý sme pred chvíľočkou založili a keď na ňo kliknem, tak už aj v ňom som. To je asi všetko, čo je dôležité pri zakladaní samotnej skupiny na vytváranie turnajov. Tú skupinu je dôležité vytvoriť na to, pokiaľ chcete mať teda, ako som spomenul na začiatku, kontrolu nad tým, aký alebo ktorí hráči sa vám do toho turnaja prihlásia, nakoľko tam môžete mať rôzne limitácie, či už ELO, či už vek, či už nejaká škola alebo váš napríklad šachový krúžok a podobne. Takže na to je dobre si vytvoriť tú skupinu, v ktorej si vy zadefinujete, že či bude do nej prístup mať kdokoľvek, napríklad keď chcete mať nejaký vašu klubovú skupinu a môže sa do nej pridať kdokoľvek, tak nedáte si jednoducho podmienku, že musí prijatie toho člena vlastne schváliť nejaký team leader alebo vy, alebo pokiaľ chcete mať naozaj že úplnú kontrolu nad tým, kto v tej skupine bude, tak je dôležité tam na začiatku, ako sme si ukázali, zakliknúť tú možnosť, že chcete, aby vždycky ten človek, ktorý chce vstúpiť do tej skupiny, musel vám poslať žiadosť o vstup a vy túto žiadosť potvrdíte. To si všetko ukážeme ale v ďalších videách. Ja vám na teraz veľmi pekne ďakujem. Taktiež odkaz na tento portál nájdete aj v popise videa, kde nájdete aj ďalšie dôležité informácie. A ja vám držím palce pri organizovaní akýchkoľvek pekných online podujatí. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.